Čau, dneska to je znovu CS:GO v Minecrafte a ideme asi s ďalším hosťom a to je Granko, na budúce bude Kexo a napíšte do komentáru, koho by ste chceli ďalšieho, takže poďme na to. Hrá sa o 3, 2, 1. Let's go guys, kill them. Kde si išiel? No ja neviem, povedz si ty? Ty? Prečo ja? Lebo Ja môžem, ja nemôžem. Ja ti nepoviem, kam som ja šiel. kde si išiel, kámo? Chápem. Kde som ja šiel? Kde si ty šiel? Kde si ty šiel? A môžem crouchovať, že? Áno. Ja viem, kam si ty šiel presne. Budeš, ak sa vraví, ja crouchujem. Teraz mi pôjdeš naproti. Hej, ideš mi naproti, super. Kde naproti? Aha. Čo? Aha. Už ťa vidím. Nevidíš. Nevieš, kde som. Máš pá... Damn, to bolo nahlas. Poď si pre mňa. Ty poď pre mňa. No, ja nechcem. Ja neviem. Oh fuck. Ja som to Čo? tak tušil. Čo si tušil? Že ma zastávaš, ale ešte mám kade újsť. Opa. Komu si ma dal na ranu? Neviem, proste ja som začal strieľať. A čo si mal? M1, 6 a 4. Aha. Dobre, začína sa o 3, 2, 1, druhé kolo. 1-0 pre mňa. To sa o chvíľu zmení. Ste si si? Mhm. Are you sure about that? Keby si sa že trafil. Neviem, kde si ty. Nice. Takže tretie kolo začína o 3, 2, 1. Ja som ťa videl. Aj teba. Ja som sa zlakol, to nevieš nejako. Kámo. Dobre, štvrté kolo začína o 3, 2, 1. Kámo, ja mám na Let's sniper kill that guy. Tomič. No tak to... Kámo, to je akože v akom vesmíre, ty si... Kadiaľ si šiel? Neviem. Kadeľ si ty šiel? Nepoviem. Kámo, tak ty si kam šiel potom? Aha. Už vidím tvoju menovku. Poď sem. Nejdem. Ideš? Nejdem. Poď sem. Nejdem. Prečo nejdeš? Prečo by som mal? Ty had, ty si to zablokoval tu na. Kámo, krivo som strelil. Fakt, to by ťa zabilo na ranu, kámo. Ja som mal namierené na tvoju hlavu, len potom som trošku drgol do myšky a hneď som strelil asi 6 cm od teba. Piaté kolo začína o 3, 2, 1. Kam idem? To ti nepoviem. To je logicky, nie? Nemôžeš povedať niekomu, kam ideš. Prečo? Chcel by si niekedy byť súčasťou takýchto videí? Je to jednoduché. Stačí, aby si mal YouTube kanál, mal tam aspoň nejakých 40 odberateľov, točil pravidelne videá, mal Discord a to je vlastne všetko. A zároveň, aby si mal na tomto videu like, aby si napísal tvoj nickname do komentáru, aj tvoj Discord a aby si mal u mňa odber. Je to naozaj jednoduché. Takže dúfam, že sa niekedy na budúce uvidíme v ďalšom videu napríklad a pokračujeme vo videu. Dobre, o 3, 2, 1. Teraz to asi vyhrám na zastavenie, lebo pištolkou nevím. Fuck, mne to vybuchlo v ruke. A koľko ti to dalo? No ostalo mi jedno HPčko. A už som dohilovaný. No ty kam si myslel? Odkiaľ? Kamo, to by som chcel rád vedieť, akože odkiaľ. Kamo, ja si pozriem tvoje video, uvidím, aký si hacker.
Nice. Dobre, 7. kolo začína o 3, 2, 1. Toto video tak vydám ako hneď po Man from the Fog možno bude. Lebo toto je také aj celkovo ľahké na editovanie. Fakt, ja som ste nevšimol, som ste zlakol. 4-3. Ja som ste nevšimol, lebo ja som rozmýšľal na chvíľu, že kam pôjdem. Á, dobré. 8. kolo začína o 3, 2, 1. Tak ja dúfam, že vyhrám s touto zbraňou. Ja si asi na nej, keď náhodou prehrám, zmením mieritko. Á, to si môžeš akože meniť, hej? No, akože nemenil by som, ale pri tejto zbrani to bude nutné. Kámo, to keby bol hit, tak si už dávno skončil. No. Kamo, ja som vyhodil zbraň. Ale to bolo omylom. Nemám omylka. k tebe ako dostať. Poď. Vidím tvoj nickname akože. Kde? Kde si? No poviem. Máš pekný nickname, takto pekný nickname. Komu sa bojím teraz, kde si? Vieš čo, ja ťa tu zastávam. Nepoviem ti. Mám kam ísť. Za chvíľu už nie. Tak ja som ťa zastával na celej jednej polke mapy. Aha, ty si nebol tam? Kamo, čo? Ty máš spektátor. Nemám spektátor. Ja, počkaj, aha, to vyzerá, keby som mal spektátor. Kamo. A to čím si strieľal tak rýchlo? Dobre. 9. kolo začína o 3, 2, 1. Tvoja úloha je plantovať bombu, tak poď plantovať bombu. Moja úloha momentálne je ťa zabiť. Á, vidím tvoj nick. Flashback. Super, ale... Kamo, dúfam, že už skapáš. Ja už som ťa videl v tom objektíve, len som nevystrelil rýchlo. Dobre, 10. kolo začína o 3, 2, 1. A nie. Kde si? Počkaj, rozbili sme bloky? Nerozbili, no, nevadí. Fakt, to čo, ja som ťa ani nevidel. Dobre, 11. kolo začína o 3, 2, 1. Nešiftujem. Nevidím tvoj nick. Ani ja. Lebo ja shiftujem. Ty had. Oh fuck, nie, ja som otvoril metár. Kam ja nemám musím si dať náboje, čakaj. Dobre. Kámo. Dobre, 12. kolo začína o 3, 2, 1. OK. Teraz presne viem, čo idem urobiť. Idem sa zakempiť. Kamo, aha, prehrávaš, hej? Už ideš kemp. Nie, lebo ja som našiel... No, dobre, tam sa nedá vojsť, škoda. Let's go, 2 hity. 13. kolo začína o 3, 2, 1. OK, už viem možno aj kde si. Viem to podľa toho, jak si zaberekoval veci, takže... Ak by som šiel dole, tak nebudeš dole, ale budeš
Ideš kde? Ja to už Ťa vidím, nikto my sa nikdy stále nečakal. točíme dokola. Netočíme sa dokola však. Ale áno, ja to vidím. Fuck, kámo. Som ťa nevidel. Dobre, 14. kolo, posledné kolo začína o 3, 2, 1. Kamo, ešte za nie jedno kolo? To nebolo také, že sme niekoho zastavili. Počkaj, toto si tu dal ty? Aha, nie, to som tam dal ešte ja dávnejšie. Lebo ja viem, ja idem presne tam, kde ty ideš. Poď sem. Ty poď sem. Nice. Nice. Dobre.